Drahí bratia a sestry, na bohosloveckej fakulte máme, alebo bol taký predmet, ktorý sa volá homiletika. A tam nám profesor vštepoval, že rečnický prejav má byť pôsobivý a má tak nejak vyjadriť poslucháčom a dať pocítiť, že reč je o tebe a jedná sa o teba. Aj dnešné evanjelium tiež prizvukuje, že reč je o každom jednom z nás, lebo každého z nás pozýva Boh. Ježiš toto pozvanie predstavuje pozvaním na svadbu. V jeho časoch trvala svadba 8 dní. Pokiaľ niekto takéto pozvanie odmietol, považoval sa to za takú najhrubšiu urážku. Aj evanjelista dnes toto pozvanie rozpráva a vložil aj poznámku o meste Jeruzaleme, ktoré odmietlo pozvanie, zabíjalo prorokov a napokon aj Božieho syna. Preto bolo zničené a nezostal z neho kameň na kameni, okrem múru na rekou. Evangelista týmto výstražným opisom hovorí, aké dôležité je neodmietať Božie pozvanie. Lenže prijať pozvanie, to ešte nestačí. Povedané našim jazykom, nestačí byť pokrstený a volať sa kresťanom. Ale Ježiš ukladá aj podmienku, ktorú pozvaní ku kresťanstvu musia spĺňať. Znázorňuje ju obrazom pochádzajúcim z orientálneho prostredia, kedy svadobný otec každému pozvanému poslal aj svadobné rúcho. Ako stratil alebo pohrdol ním, a tak by prišiel na svadobnú hostinu bez milosti, bol by zo svadby vyhodený. Čo v kresťanstve znamená svadobné rúcho? Starodávna tradícia v ňom vidí symbol lásky. Bolo totiž utkané tak, že jedna sústava nití mala smer vertikálny a druhá horizontálny. Aj svadba, svadobné rúcho, duše je utkané v dvoch smeroch. Z vertikálneho, orientovaného na Boha a horizontálneho, orientujúceho sa na ľudí. Živé prelínanie sa týmto smerom lásky utkáva dušu pre svadobné rúcho, pričom Boh vlieva do nej lásku, ktorú máme milovať jeho aj blížnych. A tak sa pripravuje na svadbu kresťan, ktorý rúchom pohodne bude vyhodený von. A zase naopak, ten, ktorý ho príjme, bude naplnený šťastím a radosťou v nebeskej svadbe. Jeden príbeh hovorí, že v roku 1084 prišiel k bráne kláštora pútnik v kajúcom rúchu. Všetkým sa zdalo, že je nemý, pretože len posunkami dával najavo, že by sa rád stal mníchom. Predstavený ho prijal za kláštorného sluhu. 8 rokov tento pútnik vykonával tie najposlednejšie práce v kláštore. Keď ochorel a cítil, že sa blíži jeho posledná hodina, pred všetkými reholníkmi vyznal: som Boleslav VII. Poľský kráľ. Počas svojej vlády som sa dopustil mnohých ukrutností. Vlastnými rukami som zavraždil pri oltári biskupa Stanislava v Krakove, pretože ma napomínal pre moje neprávosti. Pápež ma za to vylúčil z cirkvi, ale spamätal som sa, vybral som sa do Ríma, aby som si vyprosil odpustenie tohto trestu a na spiatočnej ceste som prišiel medzi vás, aby som sa v mlčaní ako prostý sluha kajal za svoje hriechy. Ako dôkaz svojho vyhlásenia ukázal reholníkom kráľovskú pečať a čoskoro na to zomrel. Môžem mať, že aj to je takým príkladom, ako sa dá narábať so svadobným rúchom. Najskôr ho odmietol, preto narobil veľa zlá, ale napokon ho prijal, aby mu prinieslo pokoj do duše a návrat k Bohu. Bez čnosti pokory by to isté nedokázal. Drahí bratia a sestry, zamyslíme sa aj my
nad sebou, aký v skutočnosti sme. Povieme si, že my sme predsa toľko zlá v živote nenapáchali. Dobre, ale mám radosť z toho, že som kresťan. Teším sa, že aj mne Boh dal pri krste svadobné rúcho. Je náboženstvo pre mňa príjemné ako svadobná hostina. Pestujme pokoru, pretože pokora vedie pokániu a pokánie k Božiemu milosrdenstvu. Tak môžeme spoločne prosiť, nebeský Otče, daj, aby sme vo svetle Evanjelia spoznali, že tvoje pozvanie je naozaj pozvaním na svadbu, ktorá je šťastím na zemi a radosťou vo večnosti. Amen.